Október je známy ako mesiac úcty k starším a z tohto dôvodu majú vo vlastivednom múzeu v Galante seniory voľný vstup. Návštevníkom je k dispozícii 8 stálych expozícií a aktuálna výstava pod názvom Kufnerovská umelecká zbierka v sprievode lektoriek. Tie poskytnú odborný výklad v slovenskom aj v maďarskom jazyku. Múzeum má bezbariérový prístup a výťah, vo výstavných priestoroch sú rozmiestnené stoličky pre pohodlie návštevníkov, zamestnanci, ktorí budú v styku so seniormi sú plne očkovaní. Galánské múzeum chce týmto gestom podporovať sociálne aj duševné zdravie seniorov.